Ahojte, vítam vás u mojho ďalšieho videa. Je tu so mnou Nikolas Kilpatrick. Ahojte. Jeme dneska na bike a roztočíme si poriadne. No, poriadne to roztočíme, takže držte sa poriadne. Opakujem. Lebo vám pôjdem pokrúť. No. Tak držte si aj čiapky, dámy a páni, lebo... Vyskočíme. Parkour. No, ja. Ty si? Ja to skúsim. Počkaj, vyskočím. Ja sa bojím za iPhone. Počkaj. To je ťažké. Počkaj, ja točím. Ja mám šmikľavé boty. Dobre, poďme. Ja!